Zdravím vás, milé dámy, pri dnešnom videu. Dnes si rozoberieme často kladenú otázku a to je otázka, ako je to s tehotenstvom a dojčením, pokiaľ sme na low carb strave alebo na keto. Poďme na to. Predtým, ako začneme, by som vás chcela poprosiť, aby ste mi dali like, dali odber, komentovali mi moje videá, lebo je to veľmi dôležité kvôli YouTube algoritmu momentálne. Je to asi najdôležitejšie, keď chceme, aby tieto videá videlo viacej ľudí, tak musíme sa zapojiť do distribúcie týchto videí. A preto vás prosím teda ešte raz like, comment, share, prosím šerujte, zdieľajte moje videá a my už poďme na video. Túto otázku dostávam pomerne často. Je to v pohode byť keto a low carb a dojčiť alebo byť tehotná? Je to taká, by som povedala, šedá zóna a je to taká relatívne náročná otázka na zodpovedanie. Závisí od toho, že aké je vaše nastavenie pred tým tehotenstvom, pred tým dojčením. Pokiaľ ste vyjedli štandardnú stravu pred tehotenstvom, dajme tomu, hej, a nemali ste nejaké zásadné problémy s váhou a proste ste boli tehotné a teraz ste jedli 5. cez 9, takže poznáme všetky, čo sme boli tehotné. A nabrali ste teda nejakú váhu. Sú aj štíhle ženy, ktoré zvyknú pribrať strašne veľa, to znamená 30-40 kg počas tehotenstva. Alebo druhá možnosť, jedli ste klasickú stravu, lebo malo pravdepodobné, že ste už boli na keto alebo low carb pred tehotenstvom, ale aj to si rozoberieme. Takže druhá možnosť je, že ste jedli klasickú stravu a máte celý život problém s váhou ako ja, čiže to je môj prípad. A počas tehotenstva ste pribrali nie nejaké akože extrémne čísla oproti akože klasickým ženám. To bolo asi viac, ale nebolo to nejaké akože hardcore. A teraz to potrebujete riešiť. A ďalšia možnosť je, že ste tehotné a ste sa práve rozhodli, že idete niečo meniť na svojej strave. Alebo ďalšia možnosť je, že už ste na low carb keto a práve ste otehotnili a riešite, že ako sa idete teda stravovať v tomto období. No, všetky tieto situácie si asi potrebujeme rozobrať detailnejšie. Takže poďme na to. Pokiaľ ste štíhla žena, ktorá nemá problém, dajme tomu s váhou, a ste otehotneli a pribrali ste enormné množstvo, tam by som neriešila v podstate nič. Pretože pokiaľ ste pribrali, rovno schudnete všetko po porode, tak ako to bolo. Keď s tým máte problém, prejdeme potom k riešeniu, neskôr keď sa k tomu dostanem. Ale v princípe si myslím, že väčšina žien, pokiaľ boli štíhle pred tehotenstvom, nemajú nejaký zásadný problém sa dostať do štíhleho stavu aj po tehotenstve, pretože to telo si pamätá za ten relatívne krátky čas, nemá šancu si tak strašne pokaziť hormóny, ako ich máme my, napríklad, ktoré sme celý život obezné. A proste to telo sa vráti proste do pôvodných koľají skôr či neskôr, hej, niektoré skôr. Za 3 mesiace, niektoré za 3 roky, ja neviem, ale proste skôr či neskôr to ide, alebo s menšou úpravou nejakou toho jedálnička alebo pohybu to ide. No, poďme na ten druhý prípad. Druhý prípad to je ten teda môj, kedy ja som vlastne jedla 5. cez 9. pred tehotenstvom som niečo schudla, ale málo a v podstate som bola na klasickej strave a rozhodla som sa to riešiť. Keďže ja som to začala riešiť až v období, kedy som už bola po tehotenstve a už som bola v období dojčenia, podľa mňa som to urobila správne a to isté odporúčam aj vám. Proste už keď uplynul nejaký čas, nebojte sa, kľudne prejdite na low carb, na keto. Nie je to žiaden problém, čo sa týka kojenia, nie je to žiaden problém, čo sa týka výživy, ani vašej, ani mlieka, ani všetkých týchto vecí, ktorých sa obávame, pokiaľ deti dojčíme. To isté platí aj pre ten ďalší typ. Čiže pokiaľ už sme porodili, kojíme nejaký čas, proste už to prešli nejaké také akože kritické mesiace, dajme tomu, kľudne môžeme prejsť na keto, na low carb a nie je s tým žiadny problém, kojím ešte ďalej. Čo sa týka toho prípadu, kedy v podstate vy už ste low carb a keto a práve ste otehotneli, toto je podľa mňa najkomplikovanejšie na riešenie. Pretože z môjho pohľadu
ťažko povedať, či je vhodné alebo nie je vhodné byť počas tehotenstva na keto. Sú výskumy, ktoré tvrdia, že je to vhodné, sú výskumy, ktoré tvrdia, že to nie je vhodné. Je veľmi ťažké sa v tom zorientovať pre nás laikov. Čiže ja osobne by som tiež bola v tomto prípade veľmi opatrná. Sú lekári, ktorí hovoria, že je to úplne safe a môžete ísť do toho, treba si to poriadne naštudovať. Tak by som to uzavrala. Proste pokiaľ si dôverujete, že to viete naštudovať do tej miery, že sa viete rozhodnúť, choďte do toho. Za mňa, napriek tomu, že som to študovala, napriek tomu, že sledujem lekárov, ktorí to odporúčajú, že je to úplne v poriadku, bežné, napriek tomu ja mám rešpekt voči týmto veciam a proste my nevieme, ako sa ten mozog toho babetka vyvíja, na akých princípoch chemických, biologických a tak ďalej. Ja mám predsa len rešpekt voči tejto veci a preto ja by som určite, neprešla by som do klasickej stravy, ale určite by som išla do low carbu a išla by som do takého väčšieho low carbu. Čiže keď si vezmeme, že dajme tomu, hej, keď to máme pod 25 g sacharidov, low carb máme pod 50 g sacharidov, ja by som išla možno na 150 g sacharidov. Ale nie bežných, nie chlieb, rožky, koláče, ja neviem čo. Ale zaradila by som kvalitné sacharidy do stravy v zmysle nejakej koreňovej zeleniny, v zmysle nejakých strukovín, v zmysle nejakých, možno aj kváskového chleba, napríklad ražného, to si tiež viem predstaviť. A tak nejak by som sa snažila to držať stále na relatívne nízkej sacharidovej úrovni, čiže niekde okolo 200 g sacharidov, keď si vezmeme, že bežný klasický sacharidiak zje aj 400 až 500 g sacharidov denne, takže 200 je stále relatívne málo, ale ste mimo ketozu a ste aj mimo low carbu takého akože prísnejšieho. Takže toto je podľa mňa asi najlepšia stredná cesta na tehotenstvo. Teraz sa bavíme o tehotenstve, hej? Na obdobie tehotenstva, kým sa to bábätko vyvíja, my nevieme teda určiť, či tie ketóny pravdepodobne sú OK, ale ja by som to sama, napriek tomu, že som 3 roky na keto neriskovala a prešla by som na low carb tohto typu. Samozrejme, pokiaľ sa babetko narodí a ja kojím nejaký čas, prešla by som okamžite naspäť po, ja neviem, 3 mesiacoch na keto a už by som ostala na keto tak, ako som stále. Takže taký by bol môj postoj k tomu, je len na vás, ako sa rozhodnete. Ja si myslím, že je to šedá zóna a sama by som si, nie som odborník, takže neviem vám povedať presne. Viem, že pán doktor istý to tu hejtuje a proste celkovo keto požuje za veľmi nebezpečné celkovo a v tehotenstve už celkom. Takže je to šedá zóna, neriskovala by som to ani ja sama. A teraz dojčenie samotné, lebo veľakrát sa ma pýtate, že či je vhodné prejsť počas dojčenia na keto, low carb, ja neviem. Podľa mňa absolútne v pohode, závisí od toho, že v ktorom bode toho dojčenia ste, pretože je rozdiel dojčiť dieťa, ktoré je výlučne dojčené, čiže má do 6 mesiacov, je rozdiel dojčiť ročné dieťa, je rozdiel dojčiť trojročné dieťa, lebo áno, aj také šialené ženy tu máme a ja som jedna z nich a vždy sa budem za to biť. Takže ja som dojčila moje deti 5 rokov do odstavenia, proste súčasne a tak ďalej. Keď chcete, môžeme si urobiť osobitné video o dojčení, dajte mi vedieť do komentárov, či by vás to zaujímalo. V každom prípade, ja som celé tie 3 roky, čo som na keto v podstate dojčila, odstavila som dceru teraz pred pár týždňami, takže ja v tom nevidím žiadny problém, dieťa sa nesťažovalo, dieťa bolo spokojné, ja som bola spokojná, mlieka bolo dosť, takže vplyv na tvorbu mlieka to podľa mňa nemá žiadny, na kvalitu mlieka to môže mať len dobrý vplyv. Netreba zabúdať, že materské mlieko je vysokotukovo, nízkosacharidová potravina, čiže je to pravdepodobne keto a už som vám to aj hovorila v niektorom videu. Ja bohužiaľ sama som o tom nevedela, takže som to nevytestovala, ale je vysoko pravdepodobné, že deti, ktoré sú kojené výlučne materským mliekom, sú v ketoze alebo sú blízko ketozy, pretože je to vysokotukovo nízkosacharidová potravina. Pokiaľ sú na umelom mlieku, tak nie, pretože umelé mlieko je zase plné laktózy a tak ďalej. Takže to je trošku iné, ale materské mlieko by malo vlastne telo držať v ketoze, ale
nemám to otestované, je to len taký akože rumor, takže neviem vám povedať presne, že či to tak je alebo nie, ale čítala som, že áno. Takže toto je taká téma, musíte si same vybrať, čo s vami rezonuje, či ste s tým OK, lebo najdôležitejšie predsa je, aby ste boli vnútorne s tým OK. Jednak, ako určite viete, a všetky sme sa s tým stretli, dojčenie je sama obrovská téma o sebe, o ktorej vám nikto nepovie, kým ste tehotné. Keď máte prvé dieťa, tak vám nikto nevysvetlí, že celé tehotenstvo, celý porod je nič oproti dojčeniu. Tak, a ja som si teda užila svoje a musím povedať teda, že nemala som na začiatku absolútne vôbec pozitívne skúsenosti s dojčením a vnímam to ako jednu z najťažších vecí, ktorú som sa v živote zvládnuť. A keď vás zaujíma, aká to bola, aký bol ten môj príbeh, tak teda mi napíšte do komentárov, že chcete video aj o tom. Môžeme si o tom pokecať v ďalšom videu. Takže za mňa, pokiaľ ste tehotné, pribrali ste, máte problém, počkajte chvíľu, adaptujte sa s dieťatkom a kľudne po 3 mesiacoch prejdite na low carb, na keto a môžete chudnúť. A nevidím v tom žiadny zásadný problém. Závisí od toho, že aké je vaše vnútorné nastavenie. Pokiaľ ste tehotné a zvažujete teda, alebo chcete byť tehotné a zvažujete, ako sa budete stravovať, ja odporúčam udržať to na high low carb, keď to mám tak nazvať. Čiže stále low carb, ale trošku vyšší príjem sacharidov, kvalitných zdrojov nejakých, polysacharidov, kvalitných zdrojov nejakých a jednoduchých, ale nie bežných, hej, nie žiadnej múky a buchty a koláče a tak ďalej. Takže tak nejak to vidím ja. Ja v tom teda nevidím nejaký zásadný problém, ale treba s rozumom ísť na to a hlavne dojčite, to je najdôležitejšie. Už ako to bude, starajte sa o dieťatko, fokusujte sa na dieťatko, úplne pokiaľ ste tesne po porode, alebo babetko máte maličké, neriešte chudnutie, netrapte sa, na to vždy bude čas, tie kila vám neutečú, bodaj by, že? A zamerajte sa na dieťatko, riešte dieťatko a keď sa už budete cítiť pri sile a trošku sa vrátite späť do seba, tak potom kľudne začnite a pokiaľ potrebujete pomoc, samozrejme, kontaktujte mňa, alebo kontaktujte kohokoľvek, kto sa rozumie téme, ale všetky kontakty na mňa samozrejme nájdete dole pod videom. A ja sa na vás teším v ďalšom videu a posielam vám ako vždy veľa svetla a lásky a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute!